Prestaň byť milá. Nie som tvoj... Prepač, ďakujem za sprchu. Použila som tvoj telový peeling s kokosom. Nie je môj. Boli v ňom chlpy, ale to je jedno. Nepôsobíš na mňa ako psychopat. Podľa vybavenia tvojej kúpeľne by som to typovala skôr na ambasadora Sefery. Teraz by som bol radšej, keby si v tej kúpeľni na mňa zavolala políciu. Máš tam aj sviečku? Všetko je to tej, čo tu bola pre tebou. Oh, kde je teraz? Je mŕtva. Srandista. Nepovedal si mi meno. Nebudem ti vraveť moje meno. Toto bol tvoj prvý únos, alebo už máš skúsenosti? Lebo zatiaľ pôsobíš dosť nervózne. Drž už tu! Volám sa William. Pekné meno. Pôsobí dosť vymyslene. Môžem si prisadnúť? Už sedíš. Ako si sa dostal k únosom? Je to rodinný biznis alebo tvoje hobby? Povedal som, že tu môžeš ostať do rána. To neznamená, že sa so mnou máš rozprávať. Oh. Tvoji rodičia vedia, čomu sa venuješ? Ježiši Kriste, toto nie je zoznámka. Nevyzeráš ako kriminálnik. Vyzeráš skôr ako herec. Ako môj otec. Tvoj otec je herec? Nie, ale tiež tak vyzerá. Prečo si ma vlastne uniesol? Mám pocit, že si ma uniesla ty. Doslova ťa tu držím proti mojej vôli. Je to krásne, keď sa ľudia nájdu prirodzene mimo sociálnych sietí, že? Prirodzene? Uniesol som ťa. Aj tak sa ku mne správaš lepšie ako všetci muži pred tebou. Koľko žien si už uniesol? Nebudem ti vešať na nos, koľko... Som tvoja prvá. Čo? Však áno. Nie si... Som. Si tak sladký, keď klameš. Takže som tvoja prvá. Si snad postihnutá? Nie, som len veľmi vnímavá. A ty... Nie si veľmi šikovný únosca. Sme na hajku. A tam v tom paneláku oproti býva moja kadernička. Keď ma zajtra prepustíš, hodíš ma aspoň bližšie k centru? A môžeš ísť hneď. Nikto ťa tu nedrží. Máš Instagram? Nemám. Green flag? Ježiši Mária, som vyšinutý psychopát. Prečo tomu nerozumieš? Nie si vyšinutý, len si nevypočutý. Myslím, že ty nechceš nikoho uniesť. Ty len nechceš byť zase sám. Do toho! Daj to zo seba von. Vypusti slzy. Som tu s tebou. Nie, ticho. Drž hubu. Drž hubu. Ja viem, si chlap. Chlapi neplačú. Ale neboj, to bude dobré. Stolička. Stolička? Stojíš mi na nohe. Prepáč. Ešte raz prepáč. Idem si láhnuť. Čakám ťa v posteli. Už sa neviem dočkať tých saténových povlečení, ktoré som si všimla v tej spálni. Čo? So mnou nespíš, na to zabudni. Keď pôjdeš spať, nezapínaj veľké svetlo. Zobudí ma to. A ráno ma nebuď pred 9:00. Dobrú noc, William. Hej, William. Smiešné meno. Chcel som ťa uniesť. Nie adoptovať. Neponocuj. A daj si na tú nohu ľad.